Ahojte. Dnes je streda 31. júla, čiže deň pred odjazdom. Tento výlet sme začali plánovať už niekedy v januári. Dovtedy sme mali pravidelné stretnutia, na ktorých sa organizácia vždy posunula o niečo ďalej. Potom, čo sme sa rozhodli, že ideme karavanom do Škótska, si každý vybral z krajín, kde budeme 20 lokalít a pripravil si prezentáciu. V tejto prezentácii mal na každé miesto 20 sekúnd a behom nich sa snažil ostatných presvedčiť, že by sme tam mali ísť. Na konci si mohol každý z týchto 100 miest vybrať maximálne 5 a medzi nimi sa vytýčila trasa. Okrem nich však navštívime aj tie, čo sú po ceste a stíhajú sa. Trasa vyzerá nejak takto. Prejdeme cez Rakúsko a sever Švajčiarska. Na úrovni Ženevy vstúpime do Francúzska a dostaneme sa takmer až na druhú stranu, odkiaľ pôjdeme na sever. Vďaka Oudžiho a Masliho tvrdohlavosti si urobíme 200-kilometrovú zachádzku na Omaha Beach a potom sa už poponáhľame do Parížu a na trajekt. Potúlame sa okolo Londýnu a vyrazíme priamo na sever až k Loch Ness a do dediny Portré, kde sa otočíme a pôjdeme späť. V Anglicku budeme mať ešte zo pár zastávok, ale len čo sa vrátime na kontinent, poponáhľame sa krížom cez Nemecko domov. Mali by sme sa vrátiť do konca mesiaca. Na poslednom stretnutí sme si v pondelok rozdelili finálne úlohy. Simi má urobiť PDF-ko s obrázkami všetkých atrakcií, Oudži má vybrať kempy vo Francúzsku, Alex má lakmi označiť kľúče od všetkých zámkov na karavane, Masli má dať dokopy lieky a ja sa mám naučiť po francúzsky. Masli je už týždeň zbalený a stále chce prísť a vybaliť sa do karavanu. Netreba hovoriť, že ja práve periem a dúfam, že mi do odchodu všetko vôbec vyschne. Inak dnes som bol v dôvere, lebo mi vypršala platnosť európskeho preukazu poistenca a dostal som namiesto neho papier, ktorý je celý po slovensky a vyzerá nejak takto. Mám v neho vysokú dôveru. Vyrážame zajtra okolo 10 ráno z Tyršovho nábrežia, kam nás môžete prísť odprevadiť. Na tento blog sa budeme snažiť počas výletu pridávať ďalšie videá. Ich časovanie záleží od toho, kde budeme mať prístup k internetu.